Ideme do parku a tam si ideme zacvičiť. Zacvičíme si s ľuďmi, ktorých máme radi a s ktorými sa dobre cítime. A tu taká stála partia? V podstate, hej, sú tam ľudia z nášho klubu, deti, ich rodičia, potom nejakí priatelia, ktorí si zavolajú priateľov a vlastne tak. Ale tak je to na vás, a som môžete aj od začiatku bežať. Tak môžeme ísť na to. Čiže prvý cvik budú kliky. Kliky môžete robiť aj o lavičku, tí čo začínate. Príďte každú nedeľu o 9:00 do Mestského parku. Budeme sa na vás tešiť. Studio Adax. Nápady a péče v oblasti marketingu a reklamy.